Zdravím všetkých množomilov. Dávno som nenatočil nové video. To je pravda, veľmi dávno. A to z toho dôvodu, že som nemal ho dôvod natáčať, pretože som nemal žiaden nový nôž, ktorý by som mohol ukázať. A ktorý by ste predtým už nevideli na mnohých iných videách, ako je toto. To sa ale zmenilo. A zmenilo sa to preto, na zdravie káva musí byť, zmenilo sa to preto, pretože som stratil moju Lidlovskú napodobeninu za 5 eur Victorinoxu, neviem, možno, že ho niektorí máte doma, a zistil som, že to bol nôž, ktorý stál síce za hovno, pretože mal miliardu funkcií a 99% z nich bolo úplne na nič a používal som z toho len v podstate sem tam ten tupý nožík, čo sa nedal ani nabrúsiť poriadne, a nožnice, tie boli ako tak, ale neviem kde je, čo sa dá robiť, nevadí, rozhodol som sa, že si kúpim nový, a toto video by sa malo volať podľa mňa takto: ako som si nekúpil Victorinox? No, kúpil som si Rujkáča Made in China. Čo som potreboval a čo som hľadal? Nechcel som tie úplne také tie šušu nožíky, také tie pidi, ale chcel som niečo, čo by som si mohol zobrať tu na chatku, čo by som si mohol zobrať so sebou do lesa, čo budem mať aj v aute, ak by som niečo potreboval a aj sa mi zišiel. No a tak som si začal vyberať. Začal som klasicky Victorinoxom. Moja požiadavka bola taká, že som chcel mať jeden nožík s poistkou. Tam už bol trošku problém vo výbere. Potom som tam nechcel mať kopec zbytočných bazmegov, ktoré nikdy v živote človek nepoužije, ale sú tam. Potom sa cez miliónka nejakých hovadín nevie človek dopátrať k tomu, čo potrebuje. Takže používam nožík. Chcel som, aby tam bol jeden nožík, normálny nožík. Nie dva, jeden veľký, jeden malý, to dodnes neviem, na čo to je dobré. Potom som potreboval nožnice, tieto používam skoro najviac, nožnice, otváram mlieko, nejaké nitky odstrihávať okolo gombíkov a tak ďalej a tak ďalej, pásku a tak ďalej a tak ďalej. Takže nožík, nožnice a tretia taká vec je pílka, ktorá sa mi môže v lese zísť, nemusí sa mi zísť, ale myslím si, že keď už, tak je lepšie, keď tam je. Objavil som samozrejme nožíky aj s kliešťami, ale kliešte na noži veľkosti pár centy sú v podstate zbytočné, slabé a robia tam len váhu. No, viac doplnkov som nejak extra nepotreboval. Chcel som, aby ten nožík nebol teda takýto, ale aby bol nejaký plnohodnotný. A tak som hľadal. Čo sa týka Victorinoxu, tam ešte stále nepochopili, že otvárač na konzervy v dnešnej dobe už nejako nie je potrebný. A samozrejme aj iné veci. Nevybral som si. Buď tam nebolo nič, alebo tam bol pilník na nechty, alebo tam bolo kopec bazmegov, ktoré naozaj nepotrebujem, robia len zbytočnú váhu toho noža. A pozeral som nejaké recenzie, všetko možné, zistil som, že tie nožíky s poistkou čepel sa kýve, nedrží, za tie peniaze by teda mohla podľa mňa. No a čo sa týka kvality ocele na nožíku, tak asi u takýchto skladacích multifunkčných vreckových nožov nie je až taká podstatná, ale predsa len tam ani srnka netuší, čo to tam je, ale pravdepodobne zlé jazyky tvrdia, že je tam na tých červených švajčiarskych nožíkoch použitá len nejaká 420 oceľ. To ale samozrejme nevadí.
nie sú to nožiky na hrdinstva do lesa, ale sú to nožiky určené na praktické použitie, takže tam je to viac menej v podstate jedno. No, ale som si povedal, že keď bolo aj nejaké iná, malo to poistku a trochu sa to podobalo klasickému nožu, viac ako tie tenučké čepele, tak by to nebolo zlé. A predstavte si, našiel som. Ale nie je to Victorinox, ale Ruike. Hneď vám poviem, myslím LD42. Áno, a konkrétne toto je LD42B. Ak ste si všimli, v jednej ruke držím kávu, v druhej ruke som držal nožík a otvoril som ho jednou rukou. Fantázia. Vďaka tomuto kolíčku, ktorý nejaký veľmi, veľmi rozumný človek navrhol a nechal ho tam vyrobiť, sa ten nožík dá otvárať aj jednou rukou. A je to veľmi, veľmi praktická záležitosť a dávam tomu 10 bodov z 10, čo sa týka toho otvárania. Škoda, že to nerobia aj pre ľavákov, pretože ja som ľavák. Má to ten liner lock, klasickú poistku, ktorá, dobre, nie je zase nič extra, ale poteší, je to lepšie ako nič. Takže je to nôž pre praváka, na ľavú stranu som nevidel, že by bol robený, takže moja nešikovná, veľmi nešikovná pravá ruka ho otvára asi takto a vidíte, že to ide. Nôž má naozaj veľmi, veľmi pekný tvar. Vyzerá ako, no, takmer ako plnohodnotný nožík. Nie že takmer, je plnohodnotný nožík. Hrúbka 3 mm, 8,5 dĺžka. No a je tu použitý náš starý dobrý Sandvik oceľ, ktorá sa dáva aj na mori alebo opinely, takže je to lepšie. Odačo lepšie ako na tých červených nožíkoch. Veľmi, veľmi sa mi páči ten tvar. Nôž drží, nekýve sa, čo je super. A pri tejto dĺžke je podľa mňa veľmi univerzálny a použiteľný v podstate všade. Na výlete v lese alebo v garáži, v aute, proste všade. Z druhej strany je niečo na takáto spona na uchytenie, na opasok, na vrecko a tak ďalej a tak ďalej. Aj keď nie som si istý, či sa dá tak nosiť, pretože nie je to najľahší nožík, neviem presne koľko váži, dá sa pozrieť na internete, ale drží sa fantasticky. Tým, že je tam použitý naozaj kopec železa ako príložky G10, nie je tenký a drží sa skvele. Hrany sú zabrúsené, takže sa dá. To je, čo sa týka noža. A to je v podstate jedna z tých takých najpodstatnejších vecí. Pre mňa druhá najpodstatnejšia vec, najpodstatnejšia, ja som brbloš, sú tieto nožničky. Všimnite si, že ten systém tu nie je ako na väčšine nožov iných značiek, že je tam len taká tá pružinka, ktorá sa po čase proste zlomí a budete musieť kupovať druhú. Tento systém je proste báječný. Dnes som si s tým otváral mlieko. Fungujú úžasne, nevypadávajú z rezu, pretože sú brúsené tak, ako majú. Sú tu také reziky, ktoré tie nožnice ťahajú do toho rezu. Čiže aj keď malé, brutálne ostré nožnice, naozaj brutálne, a veľmi funkčné, praktické, parádne, akože hlavne kvôli ním som si to kúpil. Ale nie, srandujem. Ešte keď sa vrátim k tomu nožu, prišiel fantasticky nabrúsený a je tam plochý výbrus, na konci je mini, mikro, ultra fazeta. Viac niet čo k nemu dodať. Takže ho balíme. Takže mám tu nožík, moja požiadavka prvá, fajn oceľ,
na takýto typ noža. Vyzerá dobre, plne funkčný, dá sa otvoriť jednou rukou, má to poistku, fantázia. Nožnice, topky, takisto fantázia. Na niektorých nožoch multifunkčného typu máte problém tie nožnice vyklopiť, ale tu je to, niekto to premyslel veľmi dobre, pozrite, absolútne ako nič sa to tvára, absolútne ľahko. Keď ich otvoríte, tak tam držia, hoď poistku nemajú. Ďalšia vec, pílka. Takisto som sa stretol, že pílka má ten taký slávny, neslávny výrez, niečo ako vidíte tu, k tomu sa dostaneme, na otváranie. Tuto vymysleli báječne, geniálne, z tejto strany takto tú pílku len proste vyklopíte a je to. Tento koniec, respektíve začiatok, je kúsok tupy na to, aby ste tam dali prst a vybrali to. Pretrča o pár milimetrov poza ostatné funkcie toho noža a dá sa krásne otvoriť. Pílka má dostatočný rozmer na to, aby sa s ňou dalo niečo odpíliť. Nerozumiem významu pílky na takýchto nožoch. To by ste museli dreť ozaj ako píla, aby ste si niečo pílili. Táto pílka je relatívne dlhá a teda relatívne funkčná. Je to samozrejme núdzové riešenie. Ostrá je jak šľak. To vám poviem, skúšal som to dneska, fantázia. Niekto sa s tým naozaj pozabával. Po otvorení drží, aj keď v podstate týmto smerom je zbytočné mať akúkoľvek nejakú poistku, ona ani nemá, ale je tam taký protikus, ktorý zabraňuje tomu, aby sa zložila, aj keď vlastne vytlačíte takto, takže je to zbytočné. Fantastická pílka a tým vlastne boli moje požiadavky na multifunkčný zatvárací nôž splnené. Čo je tam, čo som nemusel mať, ale je to tam a je to dobré, je to dokonca fantastické, je toto. Volá sa to, že rezač pásov, ako vidíte, má to vrúbkované ostrie. Je to nabrúsené ako šľak. Skúšal som s tým rezať koberec, fantázia. Dajú sa s tým teda prerezať, ja neviem, pásy v aute, keby sa niečo udialo. Keby sa niekto hral nebodaj na nejakého poľovníka a chcel nejakého zajačika s tým vykostiť a rozpárať, tak to pôjde ľahšie ako nožom. Tieto vrúbkované ostria sú brutálne silné a brutálne režú. Takže hovorím koberec ako nič. Alebo nejakú látkovú pásku na koberce atď. Ako nič. Na konci takéto niečo tu sa dá použiť trebárs aj ako šrobovák na nejaký maličký šrobík. No, čo sa týka nejakých šrobovákov na nožoch, krížové a takéto, mal som to na jednom noži, zistil som, že je to úplne na hovno, pretože po otvorení ten šrobováčik je taký a nevedel som sa s ním dostať prakticky nikde. Čiže bol tam, robil tam zbytočnú váhu a prakticky to na nič, takéto hovadiny som na noži nechcel. No, jedna z tých hovadín, ktoré by tam nemuseli byť, ale je tu, je klasický otvárač na fľaše. Podľa mňa absolútne zbytočná vec. Pre mňa zbytočná. Ja si fľašky so sebou nikdy nenosím, ale človek nikdy nevie, keby náhodou to potreboval. Neviem, ako bol by som aj bez toho, podľa mňa je to tu zbytočné. A oproti tohto je ten rezač pásov a z druhej strany už, ak niečo má byť, tak tam niečo dali. No tak tam dali toto. Chvála Bohu, že nie je otvárač na konzervy, ako je skoro na každom tom červenom nožíku, ak nie na každom. Tu je že vraj niečo na odizolovanie káblov. Také vybranie. A tuto je nejaká dieročka, ktorá ani srnka neduší, na čo je. A sú tam dokonca dve dieročky, ale možno, že by sa s tým dal pretiahnuť nejaký povrázok, niečo zaviazať a silou od niekiaľ niečo vytiahnuť. Neviem. Alebo je to odľahčenie. Netuším. Niečo na odizolovanie káblov je aj na opačnej strane. Hneď vám to ukážem. A na najzbytočnejšej veci, ktorá vôbec na nožoch je a podľa mňa som dodnes nepochopil na čo.
Otvára sa síce veľmi dobre, lebo niekto zase rozmýšľal a urobil tu taký háčik na otváranie, ale najprv musíte otvoriť nožnice a až potom sa dostanete k tomuto čudnému čudu, tak, ktorý je tak zbytočný, že asi aj tvorca tohto nožíka ho dal pod nožnice, asi nepredpokladal, že ho niekedy niekto na niečo použije. Ja neviem, čo to je, je to nejaký bodec, je to šidlo, niekto to hovorí tomu, ja neviem, vyrezávač nejakých otvorov, neviem. Nájdete to asi na každom noži, podľa mňa je to absolútne najzbytočnejšia vec. Robia sa s tým diery na opasky, neviem, koľko z vás robí diery, koľko z vás, čo toto pozeráte, robí a ako často diery na opasky. Ak hej, podľa mňa si na to nájdete nejaký iný nástroj, nie toto, no neviem. Podľa mňa je to blbosť, zbytočne to tam robí váhu, aj s otváračom na konzervy, aj s otváračom na fľašky by som to vyrazil odtiaľ preč. Ale dobre. Zistil som tomu alternatívne použitie, je to ostré zase ako šlak, čiže dalo by sa to použiť ako maličký nožík, ale neviem, komu by sa zase chcelo otvárať najprv nožnice a potom toto, neviem. Zbytočná vec. Týmto sa dajú, takým týmto prvým vybraním sa dajú doťahovať špice na aute a potom tu máme taký ešte ostré niečo a tým by sa dali prípadne odizolovať káble, neviem. Nemusím to tam mať, je to úplne na nič. Úplne na nič. Takýto bazmek zbytočný, za ktorý vlastne platíte, aj tam na nič. A hovorím, výrobca to vedel, keďže to schoval pod nožnice. Dobre. Z ďalších takých vecí je tu zaujímavá vec, ktorá je... Je tu takýto kolík na konci, toto tu, ktorý slúži na rozbíjanie všetkého možného okna, na aute, v autobuse a teď, keď sa potrebujete z niečoho dostať, niečo sa nebude stalo a teď. Vymysleli to geniálne, pretože pretrča tak akurát iba o kúšťok, ako sa hovorí u nás na dedine. A nie je tak ostrý, aby ste sa s ním porezali, ale ostrý je, tvrdý je, fantázia. Mne na noži vývrtka chýbať nesmie, je tu. Používam vývrtky, ale dajú sa použiť aj na iné veci. Dnes som napríklad vyskúšal, nechcelo sa mi preniesť taký ten klad veľký na rúbanie dreva, tak si proste zavrtate vývrtku do klátu, zdvihnete a poľavky ho odnesiete takto. Čiže dá sa pomôcť aj inak. Nemusí to slúžiť na to, na čo je to akože primárne určené. Takže máme tu vývrtku a čo by som ešte k tomu povedal, čo ma tak zaujalo a čo je naozaj funkčné a na iných nožíkoch to veľmi často nevidíte, to je toto. To je pinzeta. Pinzeta je dobrá vec na vytiahnutie si trňa, triesky z ruky atď. Kliešťa nebodaj alebo niečoho. Toto vyzerá, že táto pinzeta aj vydrží, pretože ťažko je to vidieť na tom mobile, cez ktorý to nahrávam, ale tá pinzeta je ozaj hutná, silná. Ona sa dáva do takýchto nožov skôr ako taká proforma. Proste je to tam, napíšu to, že multifunkčný nôž, má to nejakú funkciu, je to tam, dobre, paráda, radujme sa, veselme sa, ale väčšinou sa zlomí po dvoch, troch použitiach. Táto pinzeta je naozaj funkčná a vôbec nezavadzia, umiestnená skvele a celý tento nožík je podľa mňa nadizajnovaný a vymyslený vynikajúce. Za tie peniaze nebolo to až tak drahé a rozhodne stojí. Takže toto je nôž Ruike, ktorý sa dá otvárať jednou rukou. Má to, čo má mať. Dobre sa drží, je to nôž hutný, pevný, naozaj taký, ako som si predstavoval. Takže ešte raz, oželil by som tam ten čudný bodec, oželil by som tam ten otvárač na fľašky, dobre, ale zároveň je aj odizolovač káblov a zároveň je aj trošku šrobovákom, no dobre, nech to tam je, OK. Ale nie je tam kopec ďalších zbytočných kvačiek a blbovín, ktoré na takých nožíkoch zvyknú byť. Čiže toto je naozaj univerzálny nôž, ktorý sa mi veľmi, veľmi páči.
Privítal by som, keby vyrábali ešte verziu pre ľavákov, že by som si to otvoril svojou rukou, ktorú používam najčastejšie. Keď nie, tak nie, nevadí. Zas taký nešikovný nikto nie je, pretože sa to otvára ľahko, otvára sa to hravo. No a prečo som si teda kúpil Ruike a nie Viktorináča? No pretože tento je jednoducho podľa mňa lepší. A majte sa pekne, buďte zdraví a zase pri nejakom videu niekedy. Dúfam, že skôr ako o rok. Čaute.